Bratislavské podhradie nadobúda nové charakteristické rysy. Vyrástol tu 14-poschodový vežiak z montovaného betónu. 8-členná montážna čata Ladislava Lováša už pracuje na výstavbe ďalšieho vežiaka. Dnes tu montovali 5. poschodie. Novou progresívnou metódou stavané vežiaky budúceho sídliska Podhradie majú pozemné stavby podľa plánu odovzdať do užívania už v septembri a novembri tohto roka. Oba 14-poschodové vežiaky poskytnú Bratislavčanom 104 bytových jednotiek.